Takže dnešná odpoveď na otázku, ako začať pracovať, byť lepšou verziou seba. Ja nemôžem zmeniť človeka, respektíve osobu, ktorá mi ublížila. Oni sú takí, akí sú, mali svoje dôvody, prečo to urobili, ale nie je moja práca, aby som to zistila, respektíve aby som tú osobu urobila lepším človekom. Ja sa musím spýtať sama seba, kde som išla ja zlým smerom, čo som urobila ja zle, pretože to sú potrební dvaja ľudia na tango. Takže kde som, alebo prečo som veci akceptovala, prečo som zostala v situácii alebo v nejakom vzťahu, prečo som zostala spokojná s tým, čo je, prečo som niečo nezmenila, prečo som sa nepostavila sama za seba. A keď si odpoviete na tieto otázky, tedy začína rast, vtedy pochopíte, prečo sa veci udiali a kde je potrebná zmena, aby ste už tieto situácie, veci alebo ľudí neopakovali.